V jednom z rozhovorov ste povedali, že spoločnosť sa vyvíja dvomi spôsobmi alebo dvomi prvkami, dvoma hodnotami, ktorým je vzdelanie a šport. Ako ste to mysleli? Myslel som to tak, že od malička musíme byť nejaký pohybovo aktívny. Šport nás učí pravidlám, učí nás disciplíne, učí nás morálke, učí nás férovosti a myslím si, že najmä kolektívne športy sú nenahraditeľné v tomto smere a preto som veľmi rád, že na Slovensku máme teda tie svoje dve národné choroby, hokej a futbal. A najmä futbal, že je naozaj stále šport so širokou základňou, že ho hráme v každej obci, na každej dedine, na každom sídlisku, na každom dvore, možno už menej početne ako kedysi. A jednoducho toto všetko prechádza. Šport je samozrejme súčasťou vzdelávacieho systému. Bol by som veľmi rád v budúcnosti, keby našiel takú lepšiu postať v tom pedagogickom prostredí, než to bolo v období po roku 1989. Jednoducho musíme pochopiť, že prostredníctvom športu dokážeme v ľuďoch formovať veľa ľudskej kvality, spoločenské hodnoty a myslím si, že šport je jednoducho nepostrádateľnou súčasťou vývoja, tak ako je vzdelanie. Bez vzdelania, bez dobrého vzdelania nie je dobré asi aj spoločnosti. Áno, práve tieto dve hodnoty sú symbolicky spojené aj práve tu, lebo sme v školskej telocvični. Takže je to naozaj veľmi pekné. Ja však ako veľký fanúšik Petry Vlhovej musím spomenúť, že teda boli spomenuté predovšetkým tie dva veľké športy, ale napriek všetkému by som povedal, máme absolútnu špičkovú lyžiarku. No, som rád, že okrem tých dvoch stálych, trvalých chorôb, z ktorých sa nevyliečime, najmä je šokujúce pre mňa, že každý rok v máji sme všetci posadnutí hokejom, neuveriteľným spôsobom. Pritom hokej je zimný šport, ale na jar prekvitá u nás v našich domácnostiach, keď hráme tých 7 zápasov na majstrovstvách sveta a dúfame, že budeme hrať ešte viac. O futbalovej horúčke ani nehovorím samozrejme, ale som nesmierne šťastný, že napriek všetkým chybám a problémom, ktoré slovenský šport mal, tak dokázal aj vere samostatnosti vygenerovať očarujúce silné osobnosti. Pre mňa bolo obrovskou cťou, že som v televíznej ankete a vo veľkom televíznom projekte Najväčší Slovák mohol byť advokátom Petra Sagana. Bolo pre mňa neuveriteľné, že mladý človek, ktorý mal v tom čase ešte ani 30 rokov, svojim cyklistickým umením tak pobláznil celú našu verejnosť, že keď prišla hlasovať o historicky najväčšie postavy slovenského športu, že on sa dostal do prvej desiatky. Pre mňa jednak to bolo niečo nepochopiteľné, nevedel som si to predstaviť, že naozaj medzi politikou, vzdelancov, medzi ľudí, ktorí robili naše národné obrodenie, ktorí stáli za celým tým zápasom o povedomie Slovenska vo svete a v Európe, že sa tam zrazu uplatní aj športovec, ktorý je ešte navyše aktívnym športovcom. Čiže sú tu dva fenomény. Peter Sagan nás posadil na bicykle a Petra Vlhová by spoločne so svojím otcom Igorom mali mať vo všetkých lyžiarskych strediskách v nízkych a vysokých Tatrách sochu, pretože nás priklincovali k jazdovému lyžovaniu, dostali Slovákov opäť na lyže a to, čo dokáže Petra, je pre mňa niečo nevyslovne krásne a potvrdenie toho, že sme malý národ, je nás 5,5 milióna, ale sú tu ľudia, ktorí sa dokážu vypracovať a potvrdiť nám všetkým, že stále môžeme za niečo stáť a že jednoducho máme v tom veľkom, obrovskom svete svoju cenu. Je to pravda. A budem to interpretovať Igorovi, on vie, že ste dneska tu. Ja som s ním rozprával nedávno. Pozdravte, odovzdajte. Ďakujem, odovzdám.